Španielskú hru alebo berlínsku obranu poznáme asi všetci, dokonca aj zo zápasov majstrovstiev sveta spopularizovali ju Garry Kasparov, ale túto pascu som objavil len nedávno a dnes ju spolu ukážeme. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri veľmi, veľmi zaujímavej pásce, ktorú môžete využiť čiernymi figurami hneď po otvorení vo veľmi známom a bežnom zahájení. No ale ešte predtým, než si ukážeme prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi napíšte do komentáru, s akou pascou ste sa v otvorení stretli. Toto otvorenie je naozaj že extrémne veľmi bežné. Používa sa, alebo používajú ho veľmajstri v zápasoch o majstra sveta. A ja som bol prekvapený, že túto akože takú fintičku som objavil až teraz nedávno. Ide jazdec na C6, teda to sú akože veľmi asi časté ťahy. Strelec na B5, ok, napadol toho jazdca a jazdec na F6. Máme teraz základné postavenie vlastne berlínskej obrany. Ok. No a Tu vlastne má ten biely ako keby strašne veľa možností. D3 je podľa mňa taký ako keby vyčkávací váhavejší ťah, ale povedzme, že D3. No a teraz ale ten čierny zahrá úplnú z môjho pohľadu až takú šialenosť. Zahrá jazdec C na E7. On v podstate stojí na tom C6, aby kryl vlastne pešiaka na E5. A on teraz ustupuje a hovorí tomu bielemu, že vlastne však toho pešiaka si kľudne vezmi. Ja som na to pozeral, že čo toto je za nezmysel. Akože OK, však vezmem si toho pešiaka, však akože čo, mám pekný vývin, akože centrum zaistené, ten čierny vlastne je úplne tuto pasívny. Neexistuje, čo tu môže byť. No pozrite sa na to. Ide také jednoduché, že C6, dobre napadnutý ten strelec. No a tu ten biely vám môže nastražiť pascu, na ktorú musíte byť ale nachystaný. Je to iba jednoťahová, ale veľmi, veľmi nepríjemná, pretože biely tu má taký akože jedovatý ťah, že strelec na C4 a teraz ak by sme vyhodili vlastne toho strelca na B5, teda jazdec na C4, ak vyhodíme strelca na B5, tak ide veľmi, veľmi nepríjemné, že jazdec na D6, a to je šachmat, hej, taký dusený šachmat, takže musíme si dávať pozor. No a v podstate, ak by sa rozhodol potom C6 napríklad s strelcom ustúpiť, tak vlastne v tejto chvíli hneď získavate figuru, pretože, ľahká taktika, dáma na A5, šach, a je napadnutý aj strelec, a je napadnutý aj jazdec. To znamená, že ten biely môže napríklad zahrať jazdec na C3 a zabrániť alebo pokryť si toho strelca, ale vy mu hneď v ďalšom ťahu vyhodíte práve toho jazdca, ktorého ste nalákali na toho pešiaka. Veľmi, veľmi pekné. No ale poďme teda k tej také ako keby fintičke, že jazdec na C4 a teda hrozí nám mat. Že čo vlastne teraz? No tak jednoducho ustúpim. Jazdec na G6, to je vlastne taký prevod toho jazdca z toho C6 na G6. A teraz vlastne už ten mat nehrozí na D6, lebo by som ho vyhodil so strelcom, ale čo hrozí je vyhodenie vlastne strelca na B5. No a tu sa vlastne ten biely zrazu dostáva do takej samošlamastiky, pretože OK, mám napadnutého strelca, čo s ním môžeme robiť? Mám jediné pole ústupu a to je poličko na A4, tak tam ustúpim a prichádza jednoduché B5, vidlička a čierny získava figuru. Extrémne jednoduché, extrémne účinné, v extrémne známom a častom otvorení. Ešte asi to pozrime. Jazdec na F6, základná pozícia, ktorá sa vám stane podľa mňa 50 krát zo 100 partí. Teraz príde D3 a vy ustúpite s jazdcom na E7. A vyslovene vylákavate toho bieleho, že poď, vezmi mi toho pešiaka na E5. No a pokiaľ vám ho vezme, tak vlastne v tejto chvíli už aj vyhrávate, lebo po C6 čokoľvek ten biely zahra, tak v zásade dojde o figuru. On bude asi skúšať takéto niečo ako jazdec na C4, že chce vám dať ten mat. Na to si musíte fakt dať pozor. Inak keď sa vám to stane aj bielými, tak môžete vy naopak vyskúšať toho čierneho, že či pozná a náhodou nedostane tento mat. No ale po jazdec na G6 zrazu strelec musí uhnúť a jednoducho vidličkou vyhrávate figuru a máte veľkú šancu teda partiu veľmi rýchlo skončiť a no, samozrejme, vo svoj prospech. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám táto
Pasca v berlínskej obrane páčila, je veľmi rýchla, jednoduchá a viem si ju predstaviť, že ju využijete veľa, veľa krát. Budem rád za váš odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, nezabudnite komentovať, ak sa vám náhodou nejaká partia páčila a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky, mňauky, zdravím vás, Mišík.